Ahoj, vítajú ďalšieho devlogu na hru Aquako. Pre tých, čo sú tu noví, Aquako je manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorím v Godot Engine. Za 2 týždne ma čaká moja prvá herná konferencia, na ktorej budem prezentovať aj hru, respektíve budem mať stánok. No a keďže moja hra není ešte v úplne dokonalom stave, plán na najbližšie 2 týždne je opraviť čo sa dá a hádam to bude fungovať. Ako prvé upravíme továreň, a to pridaním nového stroja na oddelovanie kostí z rýb. Ten bude vyzerať ako pilán na páse. Spojíme ho so systémom a vďaka tomu, že sme si minule spravili univerzálny skript, stačí nám zmeniť iba hodnotu toho, akú property bude daný stroj meniť. Ako ďalší som upravil importér, a to tak, aby som si dokázal zvoliť, čo konkrétne chcem importovať do Vektorky. Bude to fungovať tak, že po kliknutí na importér sa zobrazí okno, v ktorom si budem vedieť vybrať, akú rybu chcem importovať a aj presne koľko ich chcem importovať. Taktiež som pridal možnosť vyberať už upravené ryby, ktoré sa pridali do inventára, aby to ukazovalo všetky možnosti, ktoré sú momentálne v inventári. Pridám k tomu ešte vypínač, aby som ho vedel kedykoľvek vypnúť alebo zapnúť. To musí spravíme aj nové UI. Keďže som prvý pokus robil o polnoci, tak to nedopadlo moc dobre, takže ho spravíme až na 2-krát. Teraz nám bude zobrazovať aj animáciu pre lepšie pochopenie fungovania. Ďalšia vec, ktorú už konečne musím opraviť, je trapsetter, pretože ten stále funguje po starom, a to pokladaním klietok. Je to síce super mechanika, ale tým, že sa skomplikovala celá hra, tak už hráč nemá toľko času na pokladania klietok stále dokola a práve preto to budeme musieť nejakým spôsobom zmeniť. Takže všetky lode budú mať v podstate rovnakú mechaniku lovenia, len ich budeme posielať niekam, kam majú ísť loviť. To je na teraz všetko nového. Prišiel čas na schovávanie nedokončených častí a opravovanie. Taktiež som znovu spojaznil tutoriál, síce neukazuje trišvičku veci, čo tam momentálne mám, ale je tam. No a vyrážame do Košíc. Musím povedať, že to bol neskutočný zážitok. Bol som tam 3 dní, počas ktorých som získal množstvo skvelého feedbacku. Zapísal som ním celú stranu notesa, či už s názormi, nájdenými bugmi, či návrhmi na zlepšenie. Celkovo sa všetkým páčil nápad, za čo som hrozne rád, no budem musieť zapracovať na grafike a hrateľnosti. Taktiež jedna z častých vecí, ktorá sa spomínala, bolo, že už robím hru v hre a že by som tam vôbec nemusel dávať či už build alebo továrne. Hovorím to síce nerád, no musím im dať s tým za pravdu. Niekedy je naozaj lepšie zahodiť mesiace práce, ak to pomôže hre a nejak ju zlepší. Pozitívum aspoň je, že sa už nebudia musieť trápiť s pásmi. Taktiež už mám aj predstavu, ako by som to mohol urobiť, no k tomu sa dostaneme zase niekedy na budúce. Aby si to náhodou nezmeškal, určite daj odber. Medzi tým som sa už vrátil naspäť a pustil som sa do prerábania. Choval som celý build, nechám si ho zatiaľ v projekte, možno ho raz využijem, jeden nikdy nevie, no už ho nebudeme používať. Upravil som pohyb a zoom kamery, vrátil som ho na VASD, plus budem pridávať aj pohyb myšou a zoom som prerobil tak, aby sa zoomovalo na myš a nie na stred obrazovky. Ako poslednú vec som upravil ovládanie lodí, už sa nebudem musieť nezmyselne klikať na tlačítka pre pokladanie bojok, ale bude stačiť kliknúť práve tlačítko a loď tam automaticky pôjde loviť. No a to je všetko, čo som na teraz stihol. Toto bolo také kratšie video tým, že som prežíval neskutočne game days a nestihol som tam spraviť viac záberov. Určite odporúčam každému, kto chce spraviť dobrú hru, aby išiel na nejakú konferenciu ju ukázať a získať tak fakt cenný feedback. A tam sa teda uvidíme zase na budúce. Zatiaľ čau.